Keby ste vedeli, keby ľudia moji, čo tá pieseň znamená a za čo ona stojí. Nie je chleba okružkom, pravda, húnkou nie je. Človek nezasíti sa ňou, nezaodeje. Predsa, keď tak skvílite poľom prenikavé, rozpustíte poletom pieseň po dúbrave, verte, mocne pôsobí to i na prírodu. Skale súcit vynúti, ščerí mútnu vodu. Spievajte, piesni nech konca kraja nenie. Sami vyznali ste už, že je ona potešenie vaše jediné. Sami stvrdzujete to bôž, spev, že slovenský je najkrajší v svete.